Ahojte, volám sa Nikoleta Kováčová zo Slovegána a mám pre vás 5 tipov, ako budovať úspešnú komunitu. Mojím prvým tipom je prinášať kvalitný obsah a preferovať hlavne kvalitu nad kvantitou. Za druhé, určite venujte svoj čas komunite a interakciou s nimi. Odpisujte na správy, na komentáre a snažte sa čo najviac s ľuďmi komunikovať. Mojím tretím tipom je experimentovanie s formátmi. Vždy sa snažte prinášať svojmu publiku vaše informácie vo formáte, ktorý ich baví a ktorý sú ochotní konzumovať. Po štvrté, určite úprimnosť. To sa naozaj cení v tomto našom digitálnom svete a ľudia vedia vycítiť, keď ste úprimní k ním a keď nie. Na záver mám pre vás piaty tip a to je sledovanie trendov. Aj keď trendy nie sú niečo, na čom staviate svoj content, tak je to naozaj dobrý spôsob, ako možno k vám priviesť novú cieľovú skupinu a osloviť nových ľudí.